Olympic torch. Flip the hustle mountaintop, no need for the porch. Paper chase faster than a racehorse. Pocket rocket tucked, you don't want this force. Night turning lava, streets on fire. Energy explosive, push it higher. Diamonds dancing crazy, no liar. We own the night, city saviors admire. Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the champagne. Whips outside, growling and just spit flame. Whole squad got vision, we in our own lane. Money monopoly, the block is embossed. Took the L's and turned them to a win-loss cost. Cash machines, humming bands ain't soft. Street dreams packaged, no matter the cost. Je to tu, konečne. Krásny riečny kapor. Prosím vás to obrovskú radosť. Musel som ísť do auta, lebo vonku dosť fúka a asi by ma nebolo dobre počuť. Čo povedať, som plný emócií, proste úžasné. Krásny súboj, ľudí sa takmer proste šla do vody. Zobral to fakt krásne, vôbec sa s tým nehral. Na čo som chytal? V podstate používal som krmivo, ktoré robím, Joker, a do toho som primiešal peletky Solbais, keďže dneska som fakt išiel cieľene po kaprovi. A na strahu, ktorý mi zobral, bol salmón rybacej prichuti od Solbaisu 8 mm. Proste paráda. Dosť sa nám zmenilo počasie oproti včerajším 20 stupňom. Dneska sa pomerne dosť ochladilo a strašne fúka vietor. Takže preto vlastne aj som teraz v aute a len kvôli tomuto vlogu, lebo chcel som do seba teraz dostať túto emóciu. Fakt strašne sa rozfúkalo. Ešte keď som prišiel na voľné miesto, tak v podstate celkom to bolo priateľné. Vetrík ani moc nefúkal, ale fakt, že čo bolo veľmi pozitívne, že sa mi hneď aj ukázal kaprik na hladine, takže vedel som, že nejaká ryba tu bude a vedel som, že svojou trpezlivosťou sa možno k nej aj prepracujem, čo sa nakoniec aj podarilo. V podstate dosť sa nám rozfúkalo a keď som aj sledoval predpoveď počasia, tak čo ma aj vlastne prinútilo ísť k vode, aj keď som vedel, že bude veterno a pomerne chladno, tak bolo to, že tlak vzduchu dneska mal dosť výrazne vstupnúť oproti včerajšku a mal som taký dobrý pocit z toho, že tú rybu to môže aj s tým vetrom rozhýbať, čo sa aj potvrdilo. Takže super, teším sa a držte mi palce, snáď ešte niečo sa mi dneska podarilo loviť. Ahojte.